OK, takže zdraví ťa Ajo. Čítam príručku malého zatvoreníka. Čítam deň číslo 56, to znamená 4.9.2023, štvrtok. Dnes došiel nový typek, Poliak. 10 rokov žije v Holandsku, ale tiež tu je za krádeže. Nie vlámania, ale iné. Má deport do Poľska, lebo si tam má ísť odsedieť ešte 2,5 roka. No a teraz novina, čo ma z nej odjebalo. Sofi mi povedal, že tu nejaký typek zakúril Spice, akože ten papier, a posral sa do postele. Že vraj sa ešte aj došťal. Ty kokot. Keď som toto počul. Potom ešte ďalšia bomba. Ďalší typek sa dosral aj došťal, keď hovoril s nejakým typkom. Zafajčil Spice a počas toho, keď s niekým kecal, tak sa došťal aj dosral. No mňa jebne. Keď toto som počul, už ma úplne jeblo. Ja som sa tak smial, že aj ja som sa skoro došťal. Ja si to neviem predstaviť, že toto by sa o mne hovorilo. Alebo že ja by som to niekomu povedal. Ďalšia bomba. Dneska, ty kokos, bombový deň. Išiel som na šport a robil som si s chlapcami piču, že čo sa to tu deje. A typek, čo nás berie na šport, nám povedal, že kvôli tomu sme včera nemali šport, lebo veľa ľudí sa tu dosralo. Dorihalo a došťalo. Ty kokot. Mňa už rozjebe, fakt. Povedal, že jeden typek sa v kúpelke vysral, vyšikal a dorihal medzi umývadlo a záchod. V každej cele je kúpelka rovnaká a priestor medzi záchodom a umývadlom je max pol metra. Typek sa dosral, dorihal a došikal v tom maličkom priestore. No mňa jebne. Ale videl som aj ľudí na tejto stanici fajčiť túto kokotinu. Čo sa tuto deje? Keď sa niekto dosere, tak ho vysmejem jak kokota. Minulý týždeň tu bola bitka a už sú 4 ľudia v bunkri. Tento týždeň sa tu ľudia došťali a dosrali. Ďalší týždeň bude čo? Transvestita? A to nemám ani zďaleka šajnu, čo všetko sa tu deje. Viem len malé percento z toho všetkého, čo sa tu robí. Dneska má Giovanni termín súdu. 11.30 ho zobrali, súd mal o 1:00 a došiel o 17.30. Je 22.30 a doteraz som počúval, čo bolo na súde. Tak neviem, či budem rozoberať Giovanniho prípad, ale dostal veľa, ešte teraz tam je a ešte dlho bude, čiže na to, že si myslel, že tam bude pol roka, tak to trošku prestrelili. Čítam deň číslo 57, to znamená 15.9.2023, piatok. Dnes konečne pomerne normálny deň, aj keď čo tu je normálne. Dnes mám taký divný pocit, že niečo nie je v poriadku. Giovanni mi hovorí, že tá Rumunka advokátka nepríde len tak. Chcel som, že jej dám peniaze, potom keď mi odblokujú konto a Giovanni povedal, že to tak nefunguje. Keby ma poznala, tak ešte možno. Ale keď ma nepozná, tak není šanca. Právnici tak neveria, že potom. No však ani sa nečudujem. Tiež by som neveril takomu, čo je v basene. Najprv peniaze a potom príde. Dosť ma to jebe, lebo si myslím, že tá právnička od Giovanniho by mi mohla pomôcť a tak ma môžu zajebať. S Rumunkou by som mal akú takú istotu. Teraz jedinú istotu, ktorú akože mám, je, že prekladateľka povedala mame, že sa jej pozdáva ten právnik, čo mám. Ale tak čo ona môže vedieť, keď je len prekladateľka? To ani nie je nejaká istota. Určite by bolo lepšie, keby som mal jedného, čo platí súd a jedného, čo platím ja. Giovanni mi povedal, že cigán nevie ani čítať, ani písať. Toto ma neprekvapuje. Tu je pár normálnych ľudí a zbytok sú buď tupci, alebo feťáci. Tupcov nemyslím ľudí, ktorí spravili chybu, ale fakt totálnych tupcov, čo nevedia čítať a písať. A feťákov tu je toľko, že to nie je asi ani možné.
Predo mnou tu bol týpek, čo keď ho zobrala polícia, tak prvých 5 dní ani nevedel, že je vo väzení. Celý čas len spal. Tu sú takí ľudia a robia sa tu také veci, že nechápem. Bohužiaľ, toto je väzba. Fakt dúfam, že tu budem čo najkratšie. Aj keď čím dlhšie, tak tým viac sa bojím, že tu ostanem dlhšie, ako si myslím. Giovanni stále hovorí, nech myslím pozitívne, ale niekedy je to dosť ťažké. Bjorn hovoril, že v nedeľu kuríme hašiš, no som zvedavý jak. Má zistené, že kto robí, takže by sa to malo dať. Nechcem tu kuriť, ale aj tak ma to zaujíma. 4 gramy trávy tu stoja asi 100 eur, 1 gram asi 35. Ale hašiš tu je fajčiť lepšie, lebo menej smrdí a je to menšie. Som na to strašne zvedavý. Dnes, keď nás po obede zamkli, tak Giovanni relaxoval, už mal takú alfa hladinku a ja som si zajebal takú bombu, že až sa zobudil vystrašený a povedal: gas, to dobře. Odpadol som od smiechu. Je tu taká tlustá dozorkyňa, ona tu je najvyššia a tak išla okolo mňa a Giovanniho, tak som mu hovoril, že či by ju pojebal, kebyže ho pustia. A on, že na ňu treba veľký kurac. Čítam deň číslo 58, to znamená 16.9.2023, sobota. Dnes boli nákupy. Ešte len zatvorili dvere a už mi dával zmrzlinu. Potom ešte nejaký koláčik a ovocie. On do mňa dáva toľko jedla, že myslím, že prasknem. Aj včera večer. O 10.05 sa postavil, že ide spraviť niečo jesť. Potom mi už len klope na postiel a že pokúšaj, to dobře. Giovanni tak hovoril proste. Pokúšaj, to akože znamená zjedz, alebo pochrum dačo, proste zakusni. Pokúšaj, to dobře. A keď som nechcel, tak Giovanni hovoril tak, že málo. Hoci len keks mi dával a nechcel som, tak rozlomil ho na polku a že málo. Dnes sme boli zase zamknutí do 15. Odomkli nás až na Freistunde. To je akože 15:15, hej, bol o 4:04. Dneska som mal také ujeby z Giovanniho, cvičil som, zapol som MTV a keď tam išla Britney Spears, on dal hlas a taký taneček zajebal, že normálne som myslel, že sa poštím od smiechu. Také storky mi hovorí, že až plačem. Po väzeniach bol v Španielsku, v Maďarsku, v Dánsku, v Norsku, v Taliansku. Má celkom zbehaný svet. Dneska som tu mal zmrzlinu a KitKat. Nikdy som si nemyslel, že v nemeckom väzení by som mohol mať niečo také. Došiel za mnou Poliak a hovorí mi, že mal si pravdu. Cigán je cigán. Raz hovorí tak, raz tak. Dilino ani čítať nevie. Klasicky chodí a proste špani, vypituje. Nijak sa to nelíši od slovenských cigánov. Španič. A Giovanni zamyká celu, aby tu nechodili a nesledovali, čo tu máme. Je tu ešte jeden, nie na našej sekcii, ale chodieva na šport. Taký starší, tuším, že má 55. Giovanni mi hovoril, že jeho jak zajebali, to je neuveriteľné. Takú habaďuru na neho ušili. Normálne legálne pracujúci človek mal obdobie, že nemal prácu a rodinu živiť treba. Typci mu dali 200 eur, že spraví na jeden deň šoféra. Došiel autom pred zlatníctvo, najebalo do ňoho auto, ďalšie do zlatníctva, typci povyskakovali z auta, ujebali zlato a on tam ostal zablokovaný. Policajti došli a sústredili sa na neho, namiesto tých, ktorí utekali. Teraz je tu a môže dostať 6 rokov. Každý deň plače. Čítam deň číslo 59, 17.9.2023, nedeľa. Dnes som nestihol kostol. Od rána tu sú také zjeby, ako my s Giovannim, fakt sme sa tak smiali, ja nemohol som z neho, on je... No fakt takú kokotinu on vymyslí a ešte tam bol aj ten Talian, no s nimi boli strašné zjeby. Talian chodil a strašil,
Bola sranda, no. Poliak mi hovoril, nech si vypíšem antrakt do práce, ale tu na stanici mi je dosť dobre. Starajú sa o mňa, mám dosť jedla, je tu pohodička. Trochu škoda je, že Bjorn povedal, že dneska hašiš nefajčíme. Ako tak, či tak by som nefajčil, ale zajímalo ma to. Dnes dávajú od rána komédie. Išlo Scary Movie 1 až 5. Potom ide Deadpool 1, 2 a potom Mr. Bean. Oni robili také maratóny filmov na tom väzenskom kanáli, normálne to tam fungovalo. Prišiel rozpis na celý týždeň, že čo pôjde a išlo ako... Celkom dobré filmy tam dávali, ja som si tam pozrel celý Breaking Bad. Potom kto by chcel, tak nech mi napíše správu na Instagram a ja môžem nejak spracovať ten katalóg, čo sme boli vo väzení. A normálne tam dávali také katalógy ako z celého roku, jak tam bol ten Summerfest, fotky z Vianoc a podobne. Ako je to v nemčine, prekladať to asi nebudem, ale nejakú vysvetlivku možno by som k tomu dal. Poliak mi dosť radí vo všetkom. Tým myslím, že mi radí čo a ako s môjim prípadom. Jemu advokát povedal, že mu právnika ani netreba. Ako bol to fakt taký dosť čítaný človek, žiadny taký debilko. Všetko mi radí, čo a ako povedať. Vysvetlil mi, ako si spraviť scenár na súd a potom si ho prejdeme. Pozrieme sa spoločne na chyby a opravíme. Musíme prejsť všetky možné varianty a všetky typy otázok, ktoré môžem dostať na súde a potrebujem všetky odpovede, s ktorými na ne môžem odpovedať. Ja som si to potom s ním aj spísal, aj sme to mali pripravené, ja som to potom aj dával právnikovi, tak som mu to prečítal, že či sa to nedá tak spraviť. Právnik mi povedal, že to by bola somarina, no tak nakoniec som to nespravil tak, ale mal som to prichystané. A podľa mňa lepšie by som dopadol, keby som to povedal tak, ako on mi poradil. Čítam deň číslo 60, to znamená 16.9.2023, pondelok. Dneska hneď z rána pičovina. Dozorca mi prišiel povedať, že čo mama volala na ambasádu, tak chcela nejakého právnika. Dal jej kontakt na advokátku, hovorí po slovensky, ale je na druhom konci Nemecka. A to je úplná kokotina, že by som mal ju ako advokátku. To by na 100% bolo tak, že ani raz by neprišla a len by brala peniaze. Aj keď by došla, tak len za tú cestu by chcela toľko, čo bežný právnik odtiaľto za celý prípad. Teraz si obzvlášť musím dávať pozor, keď máme dám splnomocnenie, aby za mňa robila všetky právne úkony. Poliak mi poradil, aby tú advokátku, čo mi chce dať Giovanni, tak nech ju platí súd a ešte ja jej potom dám peniaze bokom. Dosť pravdepodobne to aj tak spravím. Tá právnička z ambasády, nakoniec som ju aj mal, aj si myslím, že mi pomohla. Sice neprišla na súd, ani neprišla za mnou, ale bola veľká výhoda, že vedela po slovensky, kontaktovala mamu stále, ja som s ňou volal pravidelne, čiže mal som s ňou nejaký taký kontakt a už mama potom bola kľudnejšia vlastne, keď mohla hovoriť normálne po slovensky s nejakým právnikom, ktorý mal kontakt priamo so mnou. Už som povedal Giovannimu, aby povedal žene, nech dá tej advokátke moje meno, aby mohla ísť na prokuratúru po moje papiere. Tu sú non-stop otvorené dvere, aj keď píšem. Všetci tu na mňa chodia pozerať. Vysvetlil som im, čo je toto písanie. Je tu napísané všetko. Akorát som asi zabudol spomenúť, že pod nami je totálne priebaný týpek. Neviem na čom fičí, ale sám so sebou rozpráva a sám so sebou sa bije. Ako on normálne, ja som si až myslel, že či netieňuje, ale on normálne proste mal, to ani nie že rozhovor sám so sebou, on sa proste hádal. Ja keby nejakú schizofréniu mal, alebo ja neviem, jak to opísať, ale proste sa bil. Hádal sa a bil sa, ale nikto tam nebol. Nikto tam nestal, proste mu len jebalo na hlavu. Sám so sebou sa bije. S Talianom sa z neho tak smejeme, že solo fight. A tak, keď sa bije, ani nemôže ísť do bunkru.
Ani mu nedajú Anschluss, lebo za solo bitku sa nedá. Ten typek je na D3 a D3 je čisto len pre psychicky chorých ľudí alebo ťažkých feťákov. Tam sú takí dosekaní typci, že to som ešte nevidel. Dneska som od rána taký nejaký. Smejú sa mi, že veľa jem. Hovoria, že Giovanni je chorý na hlavu v tomto smere, že on mi stále bude dávať viac a viac. Giovanni mi ráno ešte s ochotou spraví raňajky a čaj. Ako sa na toto dá povedať nie? Ešte aj keď dojem, tak nemusím nič umývať. Ako mali sme to tak rozdelené, že Giovanni proste riešil umývanie riadu a toto, že mi robil raňajky, to ako tým si krátil čas, ako celkovo čo tam robil, tak si len krátil čas. A ja som mal zase na starosti varenie. Čiže že by si nikto nemyslel, že ja som tam nič nerobil, len vylihoval. Ale mali sme to rozdelené proste 50-50, že ja varím a on upratuje. Dnes keď som cvičil, išiel som čúrať, pozrel som do zrkadla a kurva, ruky bazuky. Celkom bomba. Bol po mňa dozorca, že čo teda s tým papierom. Nakoniec som ho nepodpísal. Mnichov je odtiaľto strašne ďaleko. Tá advokátka, kým by tu došla, keď vôbec by došla, tak by prešlo asi 100 rokov. Chápem mamu, ale nemyslím si, že to je najlepšie rozhodnutie. No mama tak pičovala, strašne pičovala. Že či som normálny, že som nepodpísal papier, že ona našla právničku a že ja som to nepodpísal, že toto ešte nezažila. No bolo to ako také na piču. Ale fakt som si myslel, že proste, no na čo mi je advokátka, teda právnička, keď z Mníchova. No na čo mi je právnička z Mníchova? Ale nakoniec som zistil, že dá sa veľa úkolov poriešiť aj normálne poštou, takže vôbec nie je potrebné, že by tam ten advokát bol. Aj keď si myslím, že z okolia by určite bol lepší, no ale dobre. Skončilo to OK, čiže je to jedno. Giovanniho žena vysvetlí mame, čo a ako. Je hlúposť, aby som mal právničku z Mníchova. Je to úplne iná časť Nemecka a je to strašne ďaleko. Celé dni tu bolo horúco jak v piči. Teraz je tu už trošku normálne. Až zima. Bežné nemecké počasie. Dnes som mal KitKat, Oreo, Knoppers, diskokeksy, zmrzlinu. Keď som tu prišiel, absolútne som si nepredstavoval, že toto je basa. Absolútne som si takto basu nepredstavoval. Čítam deň číslo 61, to znamená 19.9.2023 útorok. Dnes ma od rána bolí hrdlo aj hlava. Celý deň je taký zvláštny. Strašne rýchlo tu prišla zmena počasia. Predvčerom som sa dvakrát zobudil, že mi je horúco a dneska som sa zobudil, že mi je zima. Ráno na Freistunde som myslel, že ma jebne. Ešte keď som sa spotil na bajku, tak už vieme, prečo som chorý. Zistil som, že Poliak sa volá Robert. On mi v toľkých veciach pomáha. Dnes sme spisovali príbeh, ktorý mám povedať na súde, aby ma pustili hneď po ňom. Spísal som to, prečítal mu a potom sme prechádzali otázky, ktoré môžem na tom súde dostať. Všetko ešte prejde s právnikom, ale hovoril, že by to malo byť OK. Že právnik povie, že super. Poradil mi, nech sám ja napíšem v angličtine na prokuratúru, aby mi dovolili volať s mamou. Vraj je to dôležité, aby som to skúšal. Dneska, keď sme boli na šport o 10:00, tak tam bola bitka pri jebanci. Našťastie to nevidela kamera a keď typci išli na druhé kolo, tak ich Sofí nejak ukľudnil. Bil sa jeden Marokánec a Poliak. Dosť pravdepodobne pre drogy. Lebo zdá sa mi, že obaja predávajú papier. Čo sa tu všetko deje, nechápem. Keď prechádzame ostatné stanice, tak počas tej chvíle sa tam robia také obchody, že človek by ani neveril. A to len čo ja vidím. A aké biznisy sa robia, ktoré ja nevidím. Takže ono to tam fungovalo tak, jak sú tie 4 poschodia. Prišiel ten starý náš šport, išiel väčšinou od horného poschodia, čiže prišiel po nás, jak prvých. A potom sme išli, my sme boli Dčko,
tak išli sme cez C-čko, tam zobral ľudí, potom sme išli dole po schodoch a on bral ľudí my sme akože boli na štvorke, hej, že D4, C4 a potom išli ďalší z trojky, hej, že z C3, z Bčka chodili, hej, a tak proste pozberal stanice. No a tí, čo išli cvičiť, tak išlo. Väčšinou nás tam bolo tak 20-30. 30 asi nie, 20. Už keď by sme boli 30, tak to už by museli byť dvaja dozorci. No a tým, jak sme proste prechádzali tie stanice, tak automaticky tam bol priestor na to, že by sa diali nejaké biznisy. Aj celkovo na športe sa veľa predávalo, ako tam z ruky do ruky, tak to si proste zabalil hašiš, ty kokos do treniek, prešiel aj cez detektor kovu, prešiel aj cez všetko a potom sa stretli na vecku v telocvični, lebo tam není kamera, tam si predali čo mali a už vybavené. Dokonca som videl aj, jak Giovanni proste je profesionálny zlodej, má rýchle ruky, tak on raz prepašoval aj koláč, normálne koláč, neviem jakým zázrakom, ale normálne prepašoval koláč. Dneska sa tu dejú samé pecky. Giovanni išiel na súd a stále si dáva na parapet kávu. Kávu som tam nechal a jak fúkal vietor, tak otvorilo okno. Všetku kávu vyjebalo na môj zošit. Mal som také nervy. Potom prišiel Giovanni zo súdu a nepriniesol dobré správy. Prvé, čo mi povedal, je, že môže dostať 2,5 alebo 3 roky. Potom išiel rýchlo telefonovať a jak dovolal, tak došiel ku mne a povedal mi, že mama chce aj tak tú advokátku z Mníchova. Ja som ako z toho bol dosť zmetený, proste ja som nechápal, že prečo ju chce. Ale dobre nakoniec, že som nebol až taký tvrdohlavý a nakoniec som podpísal ten papier. Bojím sa, že už jej zaplatila a ja som ju odmietol. Stojím si za tým, že to je úplná kokotina, aby som mal advokátku 900 km odtiaľ. Ja si 100% viem predstaviť, jak sa tej advokátke zabliskali oči, keď môže takú šancu využiť. Giovanni hovoril, že už jej mama platila, ale to môže byť kokotina, keď ja som to nepodpísal. Tak moja najväčšia obava bola to, že by proste zobrala peniaze a nič by nespravila. Toho som sa najviac bál. A plus všetci, no nie že všetci, ale tí ľudia, s ktorými som sa bavil, tak mi hovorili, že proste to je sprostosť. No a tým ovplyvnili určite moje rozhodnutie. Ale nakoniec to skončilo dobre, no teda zobral som tú advokátku a skončilo to dobre. Uvidíme zajtra. Som naozaj zvedavý, čo sa bude diať. Som z toho celkom nervózny. Už je 21:30 a obaja sme v strese. Giovanni má stres zo súdu a ja mám svoj stres s advokátkou. Zajtra o tom budem písať. Dnes mi z toho myslenia asi vybuchne hlava. OK, takže ja ti ďakujem za to, že si to vypočul až do konca. Môžeš ma podporiť lajkom, komentom a zapni si sledovanie, aby ti neunikla žiadna ďalšia epizóda.